Čistý vzduch a povrchy. Téma, ktorú možno berieme ako samozrejmosť, ale v nemocniciach, v kanceláriách, vo verejnej doprave, tam je to absolútne kľúčové. Presne tak. A dnes sa pozrieme na niečo zaujímavé, na slovenské riešenie v tejto oblasti. Áno, máme tu materiály o technológiách a zariadeniach od firmy Germ SRO. A dokonca aj výsledky testovania, priamo povedzme v akcii. Takže našim cieľom je preskúmať, ako to celé funguje, čo to vlastne prináša. Super, poďme na to. Takže Germ SRO, čo je to zač? No, je to slovenský výrobca. Zameriavajú sa na mobilné dezinfekčné a aj filtračné systémy. Aha. A čo je podľa mňa dôležité, majú certifikáty. ISO 9001 to je tá kvalita a hlavne majú ISO 13485. ISO 13485. To mi niečo hovorí, to je asi pre zdravotníctvo. Však? Áno, presne. To je kľúčová norma pre výrobcov zdravotníckych pomôcok. Zaručuje vlastne bezpečnosť, kvalitu produktov a navyše ich technológie majú aj patentovú ochranu v SR, Česku, Nemecku, Rakúsku. Fíha. Tak to znie seriózne. A aké technológie teda používajú? Počul som UVC, ozón, filtrácia. Ako to funguje? Áno, práve tá kombinácia je ich silná stránka. Používajú germicídne UVC žiarenie. To je to svetlo, čo ničí baktérie. Presne tak. Poškodzuje priamo DNA a RNA mikroorganizmov vo vzduchu, takže sa nemôžu množiť. Potom je tam ozón. Ozón. Ten poznáme skôr ako niečo, čo nie je úplne zdravé dýchať. No áno, vo vyšších koncentráciách, ale je extrémne účinný. Nielen vo vzduchu, ale aj na povrchoch. A tu je to zaujímavé, ich zariadenia ten ozón po dezinfekcii vedia aktívne rozložiť. Premenia ho späť na bežný kyslík. Aha, takže po čistení je ten priestor bezpečný? Presne. A je to aj ekologické, lebo ozón sa tvorí priamo zo vzduchu v miestnosti, netreba žiadne chemické náplne. No a potom je tu ešte tá mechanická filtrácia. Často s HEPA filtrami. Tie zachytia aj jemné častice, prach a tak. Áno, alebo uhlíkové filtre, tie sú zase dobré na pachy a plyny. Takže je to taký viacstupňový útok na všetko neželané vo vzduchu aj na povrchoch. Tá premena ozónu späť, to je naozaj šikovné. Je to kľúčové pre bezpečnosť pri týchto výkonnejších zariadeniach a oni to majú integrované. Rozumiem. Poďme sa pozrieť na tie konkrétne produkty. Bonaventum, Bonazone, Bonalux. Aký je medzi nimi rozdiel? No a Bonaventum, to je ich, povedzme, vlajková loď, je to teda riadny stroj, skoro 2-metrový, váži cez 250 kg. Páni, 250 kg. To nie je len tak do kancelárie. To určite nie. Kombinuje UVC dezinfekciu vzduchu, tam môže bežať aj keď sú tam ľudia. A potom aj tú ozonovú dezinfekciu vzduchu a povrchov. Má obrovský prietok vzduchu až 3000 metrov kubických za hodinu. Takže to je naozaj pre veľké priestory. Nemocnice, výrobné haly, veľké sály. Jasné. A Bonazóna. Ten vyzerá byť menší. Áno, ten je oveľa mobilnejší, má okolo 25 až 38 kg a ten sa špecializuje vyslovene na dezinfekciu ozónom, vzduch aj povrchy. Ale pozor, používa sa bez prítomnosti ľudí. Aha, takže zapnúť a odísť. Presne. Ale po skončení cyklu sám ten vzduch zregeneruje, rozloží zvyšný ozón. Takže je super do šatní, hotelových izieb, ambulancií, dokonca aj do dopravných prostriedkov a netreba pri manipulácii žiadny ochranný oblek. Praktické. A do tretice Bonalux? Bonalux ten je zase primárne na čistenie a dezinfekciu vzduchu, keď sú ľudia prítomní. Ten kombinuje filtre, teda HEPA alebo uhlíkový a k tomu výkonné UVC žiarenie. Má tam až 8 UVC žiariviek. Takže ten je ideálny povedzme do kancelárií, zasadačiek, škôl. Presne, alebo aj reštaurácie, kde treba vzduch čistiť priebežne. Máme teda rôzne nástroje pre rôzne situácie. Fajn. Ale tá najdôležitejšia otázka. Funguje to naozaj? Spomínali ste štúdiu. Áno, a tá je veľmi zaujímavá. Robila sa na urgentnom príjme v Levoči v nemocnici AGL. Čo si vieme predstaviť, je to extrémne dynamické prostredie, veľa ľudí, pohyb. Určite. A aké boli výsledky? No, keď tam bežal Bonaventum, tak namerané mikrobiologické hodnoty vo vzduchu klesli pod limity, a to aj keď bol vypnutý ten ich štandardný nemocnický germicídny žiarič. Pod limity podľa vyhlášky, rej? Áno, podľa vyhlášky ministerstva zdravotníctva. A čo keď ten Bonaventum vypli a nechali bežať len ten štandardný žiarič? Tak vtedy pri kontrolných meraniach namerali nárast kolónií baktérií nad povolené limity, čo už podľa legislatívy znamená riziko kontaminácie. Počkaj, takže tá štúdia vlastne ukázala, že bez toho ich zariadenia by tam nespĺňali hygienické normy? V podstate áno.
Ukázalo sa, že tá kombinovaná technológia Bonagentum dokázala udržať kvalitu vzduchu aj v týchto naozaj náročných podmienkach, kde to štandardné riešenie jednoducho nestačilo. Tak to je dosť silné zistenie. Aké sú teda celkovo hlavné výhody týchto systémov, okrem tej účinnosti? Určite tá kombinácia technológií v jednom, ale potom sú to aj tie smart funkcie, to je dnes dôležité. Myslíte ovládanie na diaľku a podobne? Áno, diaľkové ovládanie, monitoring, zbieranie dát, cez tablet, počítač, mobil. Viete tak spravovať aj viac zariadení naraz, čo je super pre siete prevádzok alebo veľké budovy. Takže to nahrádza viacero samostatných zariadení, nejaké malé filtre, ozonizátory, UVC lampy. Presne tak. A pre ľudí v tom priestore to znamená lepší vzduch, menej pachov, menej prachu, vyššiu bezpečnosť a potenciálne aj nižšie náklady na tú bežnú dezinfekciu. Dobre, skúsme to zhrnúť. Máme tu teda slovenskú firmu, majú certifikáty, patentovanú technológiu, inteligentne kombinujú UVC, ozon aj s tou regeneráciou, čo je dôležité, a pokročilú filtráciu. Áno. Ponúkajú rôzne modely pre rôzne situácie. Niektoré fungujú s ľuďmi, iné bez, niektoré sú na vzduch, iné aj na povrchy. Presne, je to prispôsobené potrebám. Účinnosť potvrdená v reálnej nemocnici, čo je asi najlepší dôkaz. A celé je to zabalené do moderného smart ovládania. Je to taký komplexný prístup k tomu, ako manažovať kvalitu vnútorného prostredia. Fajn. Možno na záver taká myšlienka na zamyslenie. Keďže tieto technológie naozaj spájajú viacero metód a pridávajú aj tú inteligenciu, ako by mohlo ich širšie nasadenie zmeniť naše budúce štandardy? Naše očakávania od čistoty a bezpečnosti v priestoroch, kde trávime čoraz viac času? To je dobrá otázka. Možno nás to posunie k tomu, že budeme kvalitný vzduch v interiéri vyžadovať ako štandard, nielen ako nejaký luxus alebo nutnosť v špecifických prípadoch.